Dobrý, raz, dva, tri, skúška. Tu je opäť Roman Holba. Teraz máme už aj obraz, áno, vidím vás dosť zreteľne. Farebný, však už oné, ne? No, takže sa prezentujte, váš program. Náš program Do kamery sa pozerajte. postaviť Slovensko na nohy. A koncentračná disciplína. Áno. A Olympickú úniu založiť Československo a všetky slovanské štáty a vytlačiť Maďarov z územia. Bude to naše územie teraz a Suzuki sa bude vyrábať u nás a ne v maďarskom Ostrihome. To myslím, že bolo jednoznačné. Tu je ale Marek celé, vidíme vás zreteľne, áno, už aj vidíme. Takto prosím vás vyzerá ten nadšený komunista. Áno, podajte to do kamery a povedzte a teraz otvorene. Budem spolupracovať so Slovenskou národnou stranou. Aha, to je. Karl Marx pôjde do Nemecka a ešte budeme mať ľudovú demokraciu. Žiadne berlínsky múr sa stavať nebude. Ľudovú demokraciu. Už mám menšiu diskusiu, nech sa páči. Čo vy k tomu hovoríte? Žiadne berlínsky múr sa stavať nebude. Žiadny rozbilo. Dáme rozberu. Áno, veškeré železo. Áno, to je zaujímavé, ale čo vy k tomu hovoríte? No, toto je typické komunistické správanie sú. Natvrdli si ich panelákov. Tie paneláky treba zrušiť. Áno. Vidíme, že... Prosím vás, vidíme, čo sa stalo v Petržalke. Samé paneláky tam iba. To za to môže Tomáš, ten prezident, na to môže šéf Áno. a ostatní. Ale dopočuli sme sa, pán Kováč, váš menovec, bývalý prezident Michal Kováč, chce preniesť vlastne, chce uzákoniť novú hymnu Slovensku. Čo to má znamenať? Čo to má znamenať toto? Nová hymna bude uzákonená s príspojkou, to slovenský cíti, nech sa šable chytí a pridá sa k nám. Áno. Slovenskej vlajky chytí. Takže pokiaľ viete, Michal Kováč chce uzakoniť hymnu Červené jablčko. Nebude taká hymna, nebude.